katolícky. Na strope mali namalované ornamenty, ktoré sú momentálne vpredu na laviciach. Keď si budete kostol prechádzať dookola, tak tieto dosky zo stropu sú vpredu na lavici. Počas vlády Dávidovska je to kráľovna, ktorej tento kostol bol zasvetený. Vraj jej manžel ju nemal veľmi rád kvôli tomu, že mu premárnila takmer celý majetok. Ak si môžete všimnúť, ona rozdávala veľmi, zo svojho bohatstva rozdávala takmer všetko chudobným. Pod tým obrazom na hlavnom oltári je namalovaná posledná večera a po bokoch sú Éby. Vpravo je Erb Turzovcov a vľavo sa nám doteraz nepodarilo zistiť. Počujete niečo? Nie. Nie. Skúste byť tichšie. Nič nebude počuť. Pretože kým sa nerozduchali mechy, tak orgán nešiel. Funguje to na princípe harmoniky. Takisto na harmoniku musíte naťahovať mechy, aby harmonika išla. Takže rozducháme mechy, orgán je trošku rozladený tým, že je tu vlhko a chladno, takže bude to trošičku falošné, ale skúsime. Dobre, počkaj, musím rozduchať mechy. Dobre. Mechy dopadli, pokiaľ sa nefúkalo stále do mechov, tak to nešlo. Dobre, môžete ich zatlieskať. Takže preto som aj... Takže, keď ľan dozrel, toto je už dozretý ľan, vyčesali sa z neho hlavičky, vlastne to semiačko, ktoré v ňom je, vyčesal sa, nechal sa najprv sušiť, keď sa úplne usušil, tak ho močili v močidlách, to bolo, niekde si zarazili potok, tamto ľan tam porozkladali, močili ho asi 2 týždne, aby zmekol, aby tá kôrka, vlastne, ktorá je v ňom, zmekla a potom ho zasa vysušili. Keď už bol ľan vysušený, vyzeral zhruba takto, toto je vysušený ľan a on vnútri ukrýva také vlákno, to vlákienko, vlastne, z ktorého sa potom spriadali niti. Lenže toto vlákienko bolo potrebné zbaviť tej kôrky, ktorá je. A na to slúžilo celý rad zariadení. A takto to lámali. Najskôr si to museli polámať. Z jednej strany. Takáto doska, ktoré boli nabité klince. To sa položilo na stojan. Aby ste ma viacerí videli. Žena si sadla. To bola vždy ženská práca cez zimu. Naspriadať ľan. A ona to takto na tom vyčesávala. Hej, vidíte, že ten neporiadok zostáva na tých česalách. Z jednej strany, z druhej strany. Použitých látok sa nastriehajú handry a vlastne prechádza sa, ale predtým sa stalo iba s ľanom. Hej, toto je ľanová niť a vlastne, ja keď vstúpim na jeden pedál, vidíte, tá osnova mi prechádza z jednej strany do druhej. Vstúpim na pedál, prejdem pomedzi tá osnova sa mi otvorila, vidíte pekne, aby mi to ostalo na celom. Musí sa zatkať, pozor, aby som ťa neumrela. Zatká sa, pridrží sa to a prešľapí sa. Takže presunuli sme sa do poslednej časti skanzenu, ktorá sa volá Hornohoravská ulica. Ešte vám poviem o tej skale, ktorá je pred Richtiarským domom z Rabčíc. Na tej skale je vytesaný dátum s rokom 1967. Toto je základný kameň, ktorý bol položený v skanzene a od tohto roku sa začal skanzen budovať. Budoval sa zhruba 10 rokov a po 10 rokoch bol skanzen prvýkrát sprístupnený.